Ahojte. V tomto videu vám ukážem, ako sa nastaviť Open Media Vault, jednoduchý a spoľahlivý NAS server, ktorý môžete používať doma na zdieľanie súborov, filmov alebo záloh. Prejdeme si základnú konfiguráciu, popíšeme si jednotlivé položky, vytvoríme zložky, nastavíme prístupové práva a ukážem aj to, ako spraviť dve zložky verejné a tretiu zabezpečenú heslom. Poďme na to. V dnešnom videu si ukážeme základné nastavenie Open Media Vault, pripojenie disku a zapnutie zdieľania cez Samba protokol. Začneme tým najdôležitejším, rýchlym prehľadom systému, aby ste vedeli, čo kde nájdete. Keď sa prihlásime do Open Media Vault, prvá sekcia, ktorú vidíme, sa volá Prehľad. Táto stránka slúži ako rýchly informačný panel, kde máme na jednom mieste všetky základné údaje o našom serveri. Takže tu si klikneme stránku nastavenia a tu si môžeme zakliknúť niektoré položky, ktoré budeme chcieť, aby sa nám zobrazovali. Takže ja si pozaklikávam všetky a dám uložiť. Tak a tu sa nám všetko znázorní potom. Sekcia prehľad je ideálna na rýchlu kontrolu, čo všetko funguje tak, ako má, bez toho, aby sme museli preklikávať celé menu. Vyťaženie procesora, sieťové rozhrania, služby, ktoré sú aktívne a ďalšie položky potom. Ďalšou položkou je položka systém a pracovný stôl. A tu sú nastavenia. V tejto časti si môžeme upraviť správanie webového rozhrania Open Media Vault. Nachádzajú sa tu tri dôležité nastavenia, ktoré môžu ovplyvniť spôsob, akým sa k serveru pripájame. Port webového rozhrania. Tu môžeme zmeniť port, na ktorom beží Open Media Vault. Štandardne je to port 80, takže sa pripájame len cez IP adresu. Ak port zmeníme, napríklad ja tu dám 5555, tak sa potom budeme pripájať. Musím si dať uložiť, potvrdiť. Tak sa potom budeme pripájať takým spôsobom, že za IP adresu pridáme ešte port. A takto sa pripojíme. Zmena portu sa používa vtedy, keď port 80 koliduje s inou službou alebo keď chceme zvýšiť bezpečnosť. Ďalšou položkou máme automatické odhlásenie, to znamená, že keď bude administrácia zapnutá a nebudeme v nej nič vykonávať, tak po 5 minút sa nám odhlási. Takže tu si môžete potom zadať rôzne intervaly. Dáme napríklad na 15 minút, uložiť, potvrdiť. Je to v podstate bezpečnostná funkcia, ktorá zabraňuje tomu, aby niekto získal prístup k rozhraniu, ak ho necháme otvorené. Môžeme si vybrať krátky čas pre vyššiu bezpečnosť alebo dlhší čas pre pohodlnejšiu prácu. Ďalšou položkou je potom certifikát SSL alebo TLS. Ja tu nebudem zatiaľ zaškrtávať, to by som potom nechal niekedy na nejakú samostatné video. Ďalšou položkou je dátum a čas. Tu si nastavíme časové pásmo, v ktorom sa nachádzame, a potom synchronizáciu času. Open Media Vault sa vie automaticky synchronizovať s internetovými časovými servermi. Stačí mať zapnutú možnosť použiť NTP. Vďaka tomu bude mať server vždy presný čas a nebude sa rozchádzať. Správne nastavený čas je dôležitý pre stabilitu systému, preto je dobré mať zapnutú automatickú synchronizáciu. Ďalšou sekciou máme sekciu oznámenia. V sekcii oznámenia si môžeme nastaviť, aby nám Open Media Vault posielal upozornenia o dôležitých udalostiach v systéme. V hornej časti si nastavíme e-mailový server, cez ktorý budú upozornenia odchádzať. Takže vyplníme tento riadok. Ja mám e-mailové schránky u svojho poskytovateľa, takže ja si tu vyplním
SMPT server, cez ktorý bude odchádzať moje upozornenia, moje maily, potom port, režim šifrovania a z ktorej e-mailovej adresy to bude odchádzať. Tu si vyplním užívateľské meno, čiže toto je e-mailová adresa a heslo k mojej e-mailovej schránke. Potom si nastavíme, na ktorý mail chceme, aby nám správy prichádzali, takže tu si potom vyplníme e-mailovú adresu, plus ešte môžeme si dať náhradný e-mail. Táto funkcia je užitočná najmä vtedy, keď server beží niekde v pozadí a nechceme ho stále kontrolovať. Oznámenia nám dajú vedieť, ak sa niečo deje. To si môžeme pozrieť potom, ktoré upozornenie nám bude náš server posielať. Ak máme toto všetko nastavené, tak potom tu si môžeme vyskúšať, či nám to funguje a pozrieme si do našej e-mailovej schránky, či nám prišla testovacia správa. Ďalšou položkou je správa napájania, nastavenie. No a tu máme takéto položky. Zakázané, to je frekvencia procesora sa nemení, procesor beží podľa svojich vlastných hardwareových pravidiel. Toto nastavenie sa používa výnimočné. Potom je tu konzervatív. Procesor zvyšuje frekvenciu pomaly a opatrne. Je to úsporný režim, ktorý šetrí energiu, ale reaguje pomalšie na vyššiu záťaž. Potom je tu on demand. Procesor okamžite zvýši frekvenciu, keď je potrebný výkon a zniží ju, keď je systém nečinný. Toto je veľmi dobrý kompromis medzi výkonom a úsporou energie. Potom je tu performance. Procesor beží stále na maximálnej frekvencii. To sa používa vtedy, keď potrebujeme stabilný maximálny výkon a spotreba energie nie je dôležitá. Potom je tu power save. Procesor beží stále na minimálnej frekvencii. Toto je vhodné vtedy, keď chceme čo najnižšiu spotrebu a výkon nie je podstatný. Potom je tu schedule. No a toto je moderný a odporúčaný režim. Procesor upravuje frekvenciu podľa toho, ako ho využíva plánovač systému. Reaguje rýchlo, poskytuje dobrý výkon a zároveň šetrí energiu, keď je systém nečinný. Posledný máme user space. Tento režim umožňuje, aby frekvenciu procesora riadil externý program alebo služba, nie samotné jadro systému. Toto sa používa vo veľmi špecifických prípadoch, napríklad keď chceme manuálne nastaviť presnú frekvenciu procesora alebo keď používame vlastný software na riadenie výkonu. Takže ja si to nechám na tejto položke on demand. Tuto potom máme tlačítko napájania. Môžeme tiež vypnutie napájania, tak si to skúsime dať. Môžeme si dať skúsiť pohotovostný režim, čo nám tam ukáže. V podstate ide o to, že keď tu zadáme nič, tak po stlačení tlačítka sa nestane vôbec nič. Toto je vhodné vtedy, keď nechceme, aby niekto omylom vypol server, napríklad pri manipulácii so skrinkou. Vypnutie napájania, po stlačení tlačítka sa systém bezpečne vypne, je to najčastejšie používaná voľba, ak chceme mať jednoduchý spôsob, ako server vypnúť bez prístupu do webového rozhrania. A pohotovostný režim, systém sa nevypne, ale prejde do úsporného režimu, ak to hardware podporuje. Toto sa používa najmä pri zariadeniach, ktoré chceme rýchle prebudiť späť do prevádzky. No a ďalšie tu máme naplánované úlohy. Si môžeme pridať. Tu môžeme naplánovať nejakú úlohu pre náš server, čiže povedzme, keď tu máme reštartovať, tak si tu dáme určitý dátum, každú hodinu denne, týždenne, mesačne, každoročne. Takže môžeme si napríklad dať reštartovať našu stanicu v určitom dátume a teraz v minúte napríklad 10. Moment, toto musím vypnúť.
o 10. hodine, deň v mesiaci, 10. deň v mesiaci, toto musím tiež vypnúť, takto deň v mesiaci, si nastavíme mesiac, a ešte aj deň v týždni. Toto sa nám bude reštartovať každý deň. Takže toto by bolo v tejto sekcii v správe napájania. Vždy to samozrejme musíme dať uložiť. Ďalšou sekciou je monitorovanie. To máme zapnuté. Môžeme si zapnúť alebo vypnúť zbieranie rôznych systémových štatistík. Tieto údaje sa potom zobrazujú v grafoch Open Media Vault a pomáhajú nám sledovať stav servera. Keď je monitorovanie zapnuté, Open Media Vault pravidelne zbiera údaje a vytvária z nich grafy, ktoré nájdeme v sekcii diagnostika. Grafy tuto potom nájdeme. Tu máme naplánované úlohy, ale to sme si už ukazovali, lebo to je vlastne v tejto položke v správe napájaní, to je to isté. Certifikáty to si nebudeme teraz vysvetľovať, to nechám na nejaké ďalšie video. Ďalšou položkou je správa aktualizácií. Takže tu si môžeme pozrieť, ak máme aktualizácie. Už mi ukazuje jednu aktualizáciu, keď chceme aktualizovať systém, tak si len takto stiahneme. Potvrdíme na áno a aktualizácia nám prebehne. Dobre, aktualizácia nám prebehla, zatvoríme si to. No a ešte v správe aktualizácií máme nastavenia. Takže tu si môžeme pozrieť rôzne nastavenia. Inštalovať aktualizácie, keď je ešte aktualizácia pred uvoľnením, alebo aktualizácie spravované komunitou. A tu si môžeme nastaviť takisto inštalovať aktualizácie zabezpečenia bez dozoru. To nechám takto zakliknuté. Ďalšia položka sú zásuvné moduly. Tu máme rôzne moduly, ktoré si môžeme pridať do nášho systému. To by som asi nechal na ďalšie video, lebo toho je tu podstatne viac. A tu je potom, môžeme si inštalovať kontajner Docker, to je tiež na samostatné video, by som nechal. Ďalšia sekcia to je sieť, čiže všeobecné. Tu si môžete zmeniť názov vášho servera, pod akým sa vám bude zobrazovať vo vašej sieti. Potom rozhranie, áno, tak to sme si už vysvetľovali pri inštalácii. Takže ja tu mám nastavené, že mne automaticky router pridelí mojej RPS staničke IP adresu na základe MAC adresy. Preto tu mám nastavené metódu DHCP. Tu si potom môžete nastaviť aj statickú IP adresu. Som už ukazoval, keď sme inštalovali systém. Takže to nebudem znova ukazovať. Proxy nebudem vysvetľovať, to by bolo na samostatné video. A potom ešte tu máme firewall. To je, tiež by bolo na samostatné video, lebo to by bolo trošku viac toho nastavovania. Dobre, čiže toto môžeme takto nechať. Ďalšia sekcia, takže úložisko, disky. Takže ja už mám pripojený jeden disk, takže mne ho tu už vyznačí. Ešte takto si môžete nastaviť, čo vám tu má zobrazovať. Takže tu si potom zakliknete položky, ktoré chcete, aby sa vám tu zobrazovali. Si klikneme na upraviť. No a tu máme možnosti pokročilá správa napájania. Takže táto funkcia určuje, ako agresívne bude disk šetriť energiu. Hodnoty sa zvyčajne pohybujú od 1 až po 254. Maximálny výkon, maximálna spotreba energie. Nižšie hodnoty znamenajú viac šetrenia energie, vyššie hodnoty znamenajú vyšší výkon a menej vypínania disku. Pri nás v systémoch sa odporúča stredná hodnota, aby sa disk zbytočne často nezastavoval. Takže ja to nechám zatiaľ takto.
Pokročilá správa hlučnosti. Táto funkcia ovplyvňuje hlučnosť disku pri práci. Takže tu máme minimálny výkon, minimálna hlučnosť a maximálny výkon, maximálna hlučnosť. Tu chcem upozorniť, že nie všetky disky túto funkciu podporujú. A tretia položka je oneskorenie zastavenia otáčania platní. Tu nastavíme, po akej dobe nečinnosti sa má disk zastaviť. Môžeme vybrať 5 minút, 10 minút až 330 minút. A príliš časté zastavovanie a rozbiehanie diskov môže skracovať ich životnosť. Preto je dobre zvoliť dlhší interval alebo túto funkciu vypnúť, čiže nechať to na zakázané. Potom povoliť vyrovnávaciu pamäť pre zápis. Táto možnosť zapína vyrovnávaciu pamäť zápisu na disku. Zvyšuje výkon, ale pri výpadku napájania môže dojsť k strate dát, ktoré ešte neboli zapísané. Ak používame UPS alebo ide o menej kritické dáta, môžeme ju nechať zapnutú, tak ako to mám ja. Pri kritických dátach je bezpečnejšie ju vypnúť. Ďalej prejdeme do položky Smart. Tu nastavíme, ako často sa majú disky kontrolovať. Vlastne v tejto časti si môžeme podrobne nastaviť, ako často a akým spôsobom budete Open Media Vault kontrolovať stav diskov pomocou Smart. Hodnota sa zadáva v sekundách. Štandardne je nastavené na 1800 sekúnd, čo je 30 minút. Pri nastavovaní dlhších intervalov treba byť opatrný. Ak nastavíme interval na viac ako 60 minút, môže sa stať, že sa naplánované smart testy nespustia presne v plánovanom čase. Režim napájania. Toto nastavuje, vlastne určuje, či má smart kontrola disku zobudiť disk, ak je zastavený. Takže možnosti sú nikdy. Disk sa kontroluje vždy bez ohľadu na to, či stojí alebo sa točí. To môže spôsobiť, že disk, ktorý je zastavený, sa pri každej kontrole roztočí. Potom spánok. Disk sa kontroluje iba vtedy, keď nie je v režime spánku. Pohotovostný režim. Disk sa kontroluje iba vtedy, keď nie je v spánku ani v pohotovostnom režime. V týchto režimoch sa väčšina diskov netočí, takže toto nastavenie je najlepšie, ak nechceme, aby sa disk zbytočne rozbiehal. A nečinnosť. Disk sa kontroluje iba vtedy, keď nie je v spánku, v pohotovostnom režime ani v nečinnosti. V nečinnosti sa disky väčšinou stále točia, takže toto nastavenie sa používa len výnimočne. Monitorovanie teploty. Tu môžeme nastaviť, kedy nás má Open Media Vault upozorniť na zmenu teploty disku. Pri rozdiele danej teploty, ktorú si nastavíme. Maximum. Systém nahlási upozornenie, ak teplota dosiahne alebo prekročí nastavenú hodnotu. Napríklad pri hodnote 50 stupňov Celzia dostaneme upozornenie, ak disk dosiahne 50 stupňov alebo viac. Takže tieto nastavenia nám pomáhajú sledovať zdravie diskov a včas odhaliť problémy, ako je prehrievanie alebo časté zastavovanie disku. Potom tu máme zariadenie. Takže tu mám môj disk. Klikneme na túto ceruzku a tu si môžeme zapnúť monitorovanie povolené. To nechám takto, ako je. A prejdem do naplánovaných úloh. Si tiež zakliknem povolené a vyberiem si zariadenie, ktoré chcem, aby mi systém testoval. Tu si vyberiem, či chcem krátky test, dlhý test, vlastný test po preprave, okamžitý offline test, ktorej hodine, deň, mesiac a ďalšie veci. Dobre, takže to si dám uložiť. No a teraz prejdeme k veľmi dôležitej časti a to sú súborové systémy. Takže ja ešte nemám na tomto disku, ktorý mám pripojený, vytvorené žiadne súborové systémy. A tu si môžeme vybrať, ako chceme naformátovať náš disk. Tak skrátke popíšem jednotlivé súborové systémy. BTRFS.
Je to moderný pokročilý súborový systém, ktorý umožňuje snapshoty, kontrolu integrity dát a kompresiu. Je vhodný pre používateľov, ktorí chcú viac funkcií a ochranu dát priamo na úrovni súborového systému. Výhody: snapshoty, návrat dát späť v čase, kontrola integrity dát a oprava chyb, podpora kompresie a subvolumes. Nevýhody: vyššia záťaž procesora a pamäte, zložitejšie nastavenia správa, môže byť pomalší, keď máte Raspberry Pi 4, tak môže byť vtedy pomalší. Použitie: pokročilý NAS, zálohovanie, experimentovanie. Pri Raspberry 5 s SSD diskom alebo silnejší server. Pre bežného používateľa s bežným NAS sa odporúča ale X4. Takže XFS je súborový systém optimalizovaný na veľké súbory a veľké úložiska. Je to veľmi stabilný a rýchly pri zápise a čítaní veľkých súborov, ale menej vhodný pri práci s množstvom malých súborov. Nevýhody: horší výkon pri množstve malých súborov, nemá snapshoty a výhody: vysoký výkon pri veľkých súboroch, stabilný pri terabajtových diskoch a NAS riešenia, dobrá podpora pre zálohy a filmy. Použitie: veľké súbory, filmy, zálohy, NAS so zameraním na mediálne dáta, menej vhodný, ak máte web hosting alebo malé súbory. F2FS, to je Flash Friendly File System, je optimalizovaný pre flash pamäte, ako sú SSD alebo SD karty. Znižuje opotrebovanie flash pamäte a zlepšuje rýchlosť zápisu malých súborov. Výhody: lepšia životnosť flash pamäte, rýchlejšie zápisy na SSD, menej fragmentácie. Nevýhody: horší výkon na klasických harddiskoch točivých, slabšia podpora v Linux nástrojoch a OpenMedia Vault, neposkytuje snapshoty. Použitie: operačné systémy na SD karte, Raspberry Pi, malé SSD disky, nie je vhodný pre klasické NAS disky s veľkými súbormi. Potom máme EFS, je starší súborový systém vyvinutý IBM, je veľmi stabilný a nenáročný na procesor, ale dnes sa už prakticky nepoužíva, pretože moderné súbory a systémy ponúkajú viac funkcií a lepšiu podporu. Ja volím stále X4, lebo to je najbežnejší súborový systém v Linuxe a veľmi stabilný. Je to overený systém, univerzálny, ideálny pre bežné použitie. Nemá však pokročilá funkcia ako snapshoty alebo kontrolu integrity dát. Výhody: stabilný a spoľahlivý, rýchly pri väčšine operácií, jednoduché na správu a podporované vo všetkých Linux nástrojoch. Nevýhody: nemá snapshoty ani kompresiu, neposkytuje ochranu proti tichým chybám disku. Takže ja si zvolím X4, vyberiem si môj disk, dám uložiť a teraz sa mi už vytvára súborový systém a toto bude chvíľu trvať, kým akcia prebehne, takže musím počkať. Dobre, takže disk mám naformatovaný. Ďalším krokom, ktorý urobíme, si klikneme na položku súborové systémy a dáme si pripojiť existujúci súborový systém. Uložiť. Mám už pripojený súborový systém, takže disk je pripravený na používanie. Uvidím, že je naformatovaný súborovým systémom X4. Stav je prístupný, tu hovorím si, môžeme zaškrtnúť aj iné položky, ktoré chcem, aby sa nám objavovali. Ja nedávam všetky, ale keď to chce, tak si to môže dať a tu sa potom objavia ďalšie položky. Pokiaľ už pripojíte disk, kde už máte súborový systém a chceli by ste vytvoriť na novo, že ako ja už teraz som si urobil, ale keď už máte nejaký súborový systém na disku, ktorý pripojíte a dáte si tu ako vytvoriť súborový systém, tak už vám neumožní vybrať zariadenie. Museli by ste znova prejsť do položky disky, kliknúť na disk a tu vymazať všetky dáta. Ale týmto
vymažete úplne všetky dáta na disku, takže na to pozor. To len tak, keby ste si už pripojili disk, ktorý už má nejaký súborový systém. Ja som si pripájal disk, ktorý ešte nemal vôbec žiaden súborový systém. Ďalšou veľmi dôležitou položkou sú zdieľané zložky. Takže kliknem si na to. V sekcii zdieľané zložky vytvárame priečinky, ktoré budú dostupné pre používateľov a služby v Open Media Vault. Tieto zložky sa potom používajú pri nastavovaní Samby, NFS, FTP alebo iných protokolov. Takže vytvoríme si zdieľanú zložku. Tu si ju môžeme nazvať, napríklad zložka 1. Vyberiem súborový systém. A musí to byť takto. Čiže môj disk si vyberiem. Tu nastavíme prístupové práva, takže môžeme nastaviť, kto môže do zložky zapisovať alebo ju len čítať. Tieto práva sa dajú neskôr upraviť. No, takže tu máme možnosti. Správca, čítanie, zápis užívateľa bez prístupu, ostatné bez prístupu. Ja to dávam takto. Dám tak, správca, čítanie, zápis, používateľia, čítanie, zápis, ostatné iba na čítanie. Tuto si to ešte opravím na moja zložka 1. Uložiť. Potvrdiť. Teraz si vytvorím ešte jednu zložku. Napríklad si dám filmy. Opäť vyberiem súborový systém. Uložiť, potvrdiť. Takže mám vytvorené dve zdieľané zložky. No, keď už toto mám, že mám vytvorené dve zdieľané zložky, tak prejdeme do sekcie služby a môžem si vybrať, ktorou službou budem pristupovať k tým zdieľaným zložkám. Ja si vyberem na začiatok Sambu, nastavenia. Musím zaškrtnúť, že povolené. Pracovná skupina nechám takto. A povolím ešte kôš. A tu mám minimálnu verziu protokolu. Takto Samba 1 je už starý protokol, tak to by som nedoporučoval zapnúť. Buď Samba 2 alebo Samba 3. Nechám Samba 2. Dám uložiť. Následne prejdeme do položky zdieľanie a tu si musíme pridať priečinky, ktoré chceme zdieľať. Takže ja si dám filmy, tu si dám hostia povolený, a dám uložiť. Následne pridám druhý priečinok na zdieľanie. Hostia povolený. Uložiť. No a nakoniec sa vrátime do položky uložisko. Zdieľané zložky. Označím si tuto filmy a pridám oprávnenia. Tu dám čítať zápis, uložiť. Užiť. A tu kliknem a si ešte pridám čítanie, zápis, spúšťanie. Uložiť.
Ak toto všetko mám ponastavované, tak si otvorím môj prehliadač prieskumníka. Sieť. Tu vidím už môj NAS. Už vidím tu moje zložky. Filmy. Moja zložka. No a teraz si skúsim nakopírovať nejaký súbor do tejto zložky, povedzme do zložky filmy, tak si ho otvorím. Tu vložím nejaký súbor. Vidím, že ho mám. Skúsim do druhej zložky. A tu ešte nemám nastavenú tú druhú zložku, nemám práva nastavené. Takže filmy už mám. Takisto si viem vymazať. Dobre. Takže teraz si nastavím tú druhú zložku. Znova prejdem vzdelanie zložiek. To označím čítať zápis. Potvrdím. Označím si. A si dám čítanie, zápis, spúšťanie. Uložím. Že vyskúšam. Prejdem do mojej zložky. Mám to tu, ten súbor, takže viem si ho aj spustiť odtiaľ. Viem si ho aj vymazať. Samozrejme je tu oveľa viac nastavení, to znamená, že nie každý sa bude môcť zostať k zložkám, ale to by sme si vysvetlili v niektorom z nasledujúcich videí. Zatiaľ som toto len urobil také základné nastavenie, aby vám to fungovalo. No a potom tu máme ešte ďalšie zložky, ako sú užívateľia. Tu si môžeme pridať užívateľov. Áno, takže vytvoriť si nového užívateľa, ale to by som nechal zase na nejaké ďalšie video, len čisto na pridanie užívateľov. Dobre, diagnostiku sme si ukazovali už. No a teraz na záver si ešte ukážeme, ako si vytvoríme priečinok, kde sa budeme dostávať len pomocou hesla. Takže prejdeme na úložište, zdieľané zložky, vytvorím si novú zdieľanú zložku, nazvem si ju tajný adresár napríklad. Vyberiem si súborový systém, mám len jeden disk, takže mi objaví len jeden. A tu si nastavím správca čítanie zápis, užívateľia čítanie zápis a ostatní bez prístupu. Mám si uložiť. Potvrdím. Tak, prejdem do užívateľov. Vytvorím si užívateľa to pluskom, vytvoriť, dám si názov, napríklad tajný, heslo si nastavím, potvrdím, vyberám zo skupiny users. Tak, zakliknem. Ja to môžem zakliknúť, že neumožniť úpravu účtu. Dám uložiť. Potvrdím. Teraz prejdem ešte do úložišťa na zdieľané položky, tajný adresár, nastavím si práva. Takže tu dám tajný, čítať
zapisovať, všetky si nastavím na čítať, zapisovať, uložím, potvrdím. Ešte raz si kliknem na tajný adresár a zoznam riadenia prístupu. Tu si dám čítanie zápis. To môžem tiež takto zakliknúť. Môžem to uložiť. No, takže užívateľa sme si vytvorili. Toto sme si nastavili a teraz prejdeme na služby, na Samba. Dáme nastavenie na zdieľanie, takto pridáme. Vyberem zložku, čiže tu, čo sme si vytvorili, tajný adresár. Verejné nie, to nechám takto na nie. Dám uložiť. Potvrdím. Otvorím si prieskumníka, sieť. Tu mám môj server, môj NAS. Takže tu mám položky. Filmy, tie sú voľne prístupné. Moja zložka voľne prístupná. A teraz toto, čo sme si vytvorili. Takže tu už pýta odo mňa heslo. Si dám. Meno, to je tajný. A heslo. Tak, a som v zložke. Môžem si skúsiť, či to funguje. Niečo si skopírujem, nejaký súbor. Uložím. Dobre. Dobre, teraz už, keď si ho znova otvorím, tak už sa mi bude prihlasovať automaticky. Otvárať automaticky, už nebude odo mňa pýtať prístupové meno a heslo. Lebo systém si ho zapamätal. A týmto by som to uzavrel. Ukázali sme si aspoň základné nastavenia Open Media Vaultu. Ak máš nejaké otázky alebo chceš poradiť s technológiami doma, budem rád, keď sa pridáš do našej facebookovej skupiny IT technológie doma od TV po domáci server, rady pre každého. Ďakujem, že si dopozeral video až do konca. Ak sa ti páčilo, budem rád za like a odber, aby som mohol pre vás pripravovať ďalšie videá. Maj sa pekne a vidíme sa na budúce. Ahojte.